Miško, doneste ešte zakrčiaštek. Už tu treba zapiť. A ja som taký unavený. Ten prvý od kraja, tekvička je pri ňom. A potom ho zabíte špuntom. Špuntom zabiť! Špuntom zabiť! Vínečko bílé. Mišo, povedzte mi na svoju dušu spasenú, ale tak ako vlastnému bratovi. A čo? Kde ste vzali tú polku husy? Vyzvoním ti, že Ninka z Fúrie pasie za našim pánom farárom. Už kúpil som. Veď viete, Fička ich na rinku predáva. Hej, Mišo, vy ste politika. Hej, vy tam máte kdesi frajerku. No veru nie, popri sa nie. Čo by povedali pán farár? Mišo, vy ste pes. Ale čo Ja? aspoň? Ja? Píte, jedzte, chvála Bohu, jest to. Zaspievajte, Mišo, tú vašu výhoďarsku, Kožu. ako keď ste drotárčili. Ale kto vystrelí z revolvera, keď Ja! a kto černoval, ale keď nie ja. Nebojím sa štyrom pecím žandárom. Ja się volám tým slivkovským beťarom.